aby tie injekcie nahradili podstatne jednoduchšími inzulínovými náplasťami. V laboratóriu Severokarolínskej štátnej univerzity sa vedci snažia zastaviť cukrovku. Je celkom možné, že majú na dosah ruky významný krok vpred, nahradenie nepríjemných a nepohodlných inzulínových injekcií. Vyvinuli sme istý druh inteligentnej inzulínovej náplastie. Dokáže merať hladinu cukru v krvi a v správnom čase, keď hladina cukru stúpne, uvoľniť inzulín. Ten inzulín sa pritom uvoľňuje veľmi rýchlo. Keď sa hladina cukru dostane na normálnu úroveň, uvoľňovanie inzulínu sa spomalí alebo úplne zastaví. Takáto inteligentná inzulínová náplasť je nielen inteligentná, ale aj bezbolestná. Inzulínová náplasť je menšia ako necht na malíčku. Pri pohľade pod mikroskopom sú viditeľné mikroihly. Každá z nich je naplnená inzulínom a špeciálnymi enzýmami, ktoré sú schopné registrovať zmeny v hladine cukru v krvi. Pokúšame sa napodobniť funkciu beta-buniek, či presnejšie mechúrikov v beta-bunkách. Keď hladina cukru stúpne, prasknú a rýchlo uvoľnia inzulín. Zatiaľ sa vedcom podarilo dosiahnuť, že náplasť fungovala niekoľko hodín. Snažia sa však dopracovať k verzii, ktorá vydrží až niekoľko dní. Ak sa im to podarí, posunú sa o krok bližšie k hlavnému cieľu. Sme veľmi hrdí na našu technológiu a snažíme sa ju uviesť do praxe tak rýchlo, ako sa len dá. Momentálne ju testujeme na laboratórnych zvieratách. Ak budú experimenty úspešné, okamžite začneme s klinickými skúškami na ľudských pacientoch. Pre 400 miliónov ľudí na celom svete by to mohlo znamenať, že pravidelné inzulínové injekcie sa stanú minulosťou.